Takže začíname, vyrážame do nedalekého Luxemburgu, ktorý je vzdialený 15 km južne od Viedne. To znamená, prejdeme asi 65 km. Cestu tam absolvujeme bez tempomatu a cestu naspäť pôjdeme s tempomatom, pokiaľ sa to bude dať. Sme veľmi zvedaví na rozdiel, ktorý vznikne s takouto rozdielnou jazdou. Snažili sme sa jazdiť predvídavo, so včasným preraďovaním na vyšší rýchlostný stupeň a plynulým zrýchľovaním. Dorazili sme do cieľa a zaznačili namerané hodnoty. Ak niekedy budete premýšľať nad výletom, určite neobíjte rakúsku obec Luxemburg, ktorá sa nachádza asi 15 km od Viedne. Uprostred zámockého parku je ukrytý jeden z najpôsobivejších zámkov v Európe. Cisárovna Sisi tu strávila s cisárom Františkom Jozefom svoje medové týždne. A tu sa narodil aj jej syn, korunný princ Rudolf. A ideme naspäť, tentokrát s tempomatom. Dočerpali sme palivo, aby sme mali plnú nádrž, rovnaké podmienky ako na začiatku cesty. Nepoužili sme tempomat pri jazde do kopca, kedy sa tempomat snaží dosiahnuť určenú rýchlosť aj za cenu zvýšenej spotreby. Po výraznej zmene rýchlosti, napríklad pri prudkom brzdení, sme postupne zvyšovali rýchlosť na pôvodnú a až vtedy sme aktivovali tempomat. Bolo to lepšie ako nechať tempomat riadiť akceleráciu, to jest vyvolať pôvodnú rýchlosť, pretože niektoré automobily majú tempomat nastavený tak, aby dosiahli požadovanú rýchlosť v čo najkratšom čase bez ohľadu na spotrebu. Práve sme ukončili test, či je tempomat alebo nie je dôležitý pri šetrení paliva. Ak by sme ho brali v otázke, ako spohodlniť a uľahčiť cestu šoférovi, tak jednoznačne áno. A máme už aj odpoveď na to, či používať tempomat pri šetrení paliva. Určite áno, prešli sme vzdialenosť zhruba 65 km. Cestou tam sme tempomat nepoužívali, ale jazdili sme šetrne s ľahkou nohou a naša spotreba priemerná bola 4,2 litra na 100 km. Rovnakú trasu sme prešli, tentoraz už aj s tempomatom. Samozrejme tam, kde sa dal používať, sme ho používali a spotrebu sme mali 3,8 litra na 100 km. Rozdiel pri ceste bez tempomatu a s tempomatom je 0,4 litra na 100 km, čo v podstate je o 9,5% lepšia spotreba pri využívaní tempomatu na cestách. Takže ak máte tempomat, využívajte ho ako prostriedok na šetrenie paliva.